Čaute, chcel by som vám predstaviť túto novinku od výrobcu Helicontex. Ide o skrátenú verziu krátkych nohavíc UTL. Pod nimi vidíte tú pôvodnú 11 palcovú verziu, ktorú som si do tohto videa vybral vo farbe Shadow Grey. No a tú farbu kaki alebo takúto bežovú už spomínanej 8,5 palcovej verzii. Keď to prevedieme vlastne tie palce na centimetre, tak ten rozdiel 11 minus 8,5 by mal byť zhruba niekde okolo 6,3 cm, čo aj zhruba sedí, keď som to teraz porovnával. Mám tu aj L, aj M som tu skúšal. Ukážeme nakoniec aj s kolegom, ako to sedí na nás, aby ste si dovedeli lepšie predstaviť, koľko ten rozdiel vlastne robí. Poviem si snáď ešte len toľko, že naozaj nejde o žiadne zmeny v strihu, v páse, veľkosti, akýkoľvek týchto prvkov. Ide naozaj len o tú dĺžku, ktorá je vlastne rozhodujúcou zmenou. Tak teda poďme na to pozrieť sa, ako to vyzerá na mňa, na kolegovi. Tu už vidíte 8,5 palcovú verziu oblečenú na nás. Kolega má na sebe veľkosť L. On má výšku zhruba 1,82 m, váhu okolo 90 kg. Vidíte, že mu sedia jednak v páse, ale aj na dĺžku zhruba nad kolena, ako by mali tieto 8,5 palcové sedieť. Pri mojej výške 173 cm sú MK tiež nad kolena, teda aj pri nižších postavách môžete počítať s tým, že tá kratšia verzia bude nad kolena. Poďme sa pozrieť teraz na tie dlhšie. Tu už môžete vidieť, že tá 11 palcová pôvodná verzia je dlhšia. Mne sú tie MK pod kolena, jednak kolegovi tiež pod kolena, čiže ten rozdiel tých spomínaných 6 cm je citeľný a zhruba to urobí to, že tie 1,5 palcové sú tesne pod kolena, tie 8,5 palcové tesne nad kolena. Samozrejme závisí aj od toho, aký je pomer pásu s výškou. Tam sa to trošičku môže meniť, ale v zásade takýto rozdiel môžete očakávať. Ďakujeme za pozretie videa, veríme, že sme vám takýmto príkladom pomohli si lepšie tie jednotlivé dĺžky UTL kraťasov predstaviť. Vďaka aj Romanovi, že helpful, pretože myslím si, že čím viac tých príkladov, tým lepšie. Veľmi rád som pomohol a teším sa na ďalšie video.